Puste ma na rodné stráne, kde žito siali otcové dlane, kde brázdu k brázde kládol, kým večný sen na oči nepadol. Puste ma do dumno šumiacej hory, kde plápol vatier za noci horí, kde úboč vonia jarným pelom, tam rástol som dušou, telom. Puste ma na rodné stráne, na kopce, kde kedy zdávno pásaval som ovce a z role žencov žníc velebná pieseň z duše mi vyháňala žiaľ i tieseň. Možno je vás už niekedy zaujala myšlienka, ktorej náhle objavenie ste v tom okamihu pokladali len za výplod obyčajnej ľudskej zvedavosti a radšej ste ju hneď zaplašili. Bola to obyčajná zvedavosť alebo niečo o mnoho viac, čo pútalo váš zrak, keď sa do zorného uhla vášho pohľadu dostali vedľa seba súmerne poukladané honosné dedinské domy, ktoré na našom vidieku vystriedali predtým k zemi skromne pričupené chalúbky. Možno ste začali uvažovať o tom, že by bolo celkom interesantné byť šibnutím čarovného prútika neviditeľným a nahliadnuť, čo všetko sa odohráva pod každou jednou strechou. Jednoducho dozvedieť sa, čo ľudí teší, čo zarmucuje, ako prežívajú každý nový deň. Taký zázrak, aby sme boli všade a videli všetko, sa zrejme neudeje. A predsa nášmu televíznemu štábu sa to takmer podarilo. Chceli sme sa dozvedieť, či rodná hruda, ktorá bola pre generácie našich predkov nenahraditeľnou hodnotou, je aj v súčasných podmienkach, keď slovenské poľnohospodárstvo utrpelo viacero otrasov, muselo prekonať necitlivé zásahy a doslova šokové situácie, či je táto rodná hruda ešte našou živiteľkou. Odpoveď sme hľadali v obci Široké. Nachádza sa na spojnici hlavnej cesty vedúcej z Prešova do Vysokých Tatier, ktorá je mimoriadne frekventovaná. Široké je domovom pre vyše 2200 obyvateľov. Keď sa nedávno začalo s výstavbou cestného tunela pod kopcom Branisko, táto obec, ležiaca na rozhraní Šariša a Spiša, sa odrazu ocitla aj v epicentre záujmu masmédií. Nás však zaujala pre tunajších ľudí životne dôležitá otázka. Môžu si zabezpečiť existenciu priamo v obci, alebo sa musia rozprchnúť za poživňou, ako kedysi ich dedovia, do šírého sveta. Odpoveď sa zrodila v súčasnosti, ale nemožno poprieť, že má svoje historické korene. V Širokom totiž nikdy neboli zvyknutí podliezať prekážky. Život ich naučil neraz v potu tváre zdolávať ich, ale najmä popasovať sa s problémami. Naša obec leží na hranici Šariša a Spiša, na úpätí pohoria Branisko, v povodí Veľkej Svinky. Je najväčšou obcou Prešovského okresu a bola vždy centrom svojho okolia vďaka výhodnej polohe, to je skrižovatke ciest Levoča, Prešov, Krompachy.
Prvá písomná zmienka obci pochádza z 21. februára 1320, vtedy sa dedičstvo po šľachticovi Meršem prepisovalo na jeho vnukov. Toto dedičské konanie sa konalo na spiskej kapitule. Spojenie so širším svetom má obec cirka od 16. storočia prostredníctvom kráľovskej cesty z Bratislavy do Košic. Rod, ktorý sa najviac pričinil o rozvoj obce, sa volal rod Hedry. Posledný dedič zomrel v 20. storočí. V 19. storočí bola naša obec sídlom tzv. Služnovského okresu až s 50 obcami. V roku 1904 navštívil obec Samuel Cambel, zostavovateľ pravopisu spisovnej slovenčiny. V našom nareči študoval používanie dvojhlásky IE v šarištine, pretože u nás sa hovorí piesek, pierko, piesnička, kým v šarišskom nareči sa zvykne hovoriť písek, pírko, písnička. V súčasnosti naša obec žije plodným životom. Rozvoj zaznamenala hlavne v 70. a 80. rokoch, keď bola obec splinofikovaná, vybudoval sa obecný vodovod. Taktiež tu máme postavený veľký kultúrny dom, v ktorom sídli obecný úrad a niekoľko ďalších dôležitých inštitúcií. Základná organizácia Slovenského zväzu záhradkárov si postavila pekný dom záhradkárov, tiež ojedineli svojho druhu. Pre potreby dôchodcov slúži dom dôchodcov, máme ďalej vybudovaný dom smutku, celkovo je dobre rozvinutá obchodná sieť v obci s možnosťou stravovania. Pre súčasnosť je dôležitá ekológia, preto naša obec stáva spolu s obcami Fričovce, Lipovce a Šindliar čističku odpadových vod a kanalizáciu. Je to najväčšia stavba v histórii týchto obcí a vyžiada si niekoľko desiatok, možno aj stoviek miliónov korún. História nás opantá aj počas krátkeho zastavenia sa vo farskom kostole rímskokatolíckej cirkvi. Aspoň úchytkom sme nahliadli do svetostánku, ktorého múry sú akoby súčasťou neustáleho kolobehu času, ale aj večnosti. Z roku 1487 pochádza náhrobná doska biskupa Ladislava Širokaja. Traduje sa, že posmrtného epitafu svojho slávneho rodáka sa Širočania zmocnili viagry na vlastnú pesť a na voze previezli domov. Aj takéto dramatické, ale už prachom zapadnuté epizódy priniesol život. Z pôvodného sa zrodil nový erb obce Široké. Premeny každodenného života, veľmi aktuálne a trefne, už tretí rok zaznamenáva kultúrno-spoločenský spravodaj Branisko. Je naozajstným zrkadlom diania v Širokom a nájde si cestu do každého domu. Výraznou postavou bol aj ďalší rodák, básnik, dramatik, spisovateľ a organizátor kultúrneho života Andrej Zábrecký. Žil v meste pod Zoborom, ale srdce mal vždy spojené so svojou rodnou Hrudou. Láskal ju i hladil živiteľku, rád a s úctou. Čím žije a ako dýcha jedno z dakedajších najchýrnejších poľnohospodárskych družstiev vo východoslovenskom regióne? Poľnohospodárske družstvo Branisko so sídlom Širokom vzniklo v roku 60. Potom sa zlúčilo v roku 76. z troch obcí, a to je obec Víťaz, Široké a Hrabkov. Pod Hrabkov patrilo vtedajšia obec Ovčie. Naposledy bolo družstvo transformované v roku 92. Koncom roka, to bolo 1.12.1992, na družstvo, kedy sa vydávali majetkové podiely. Odtedy družstvo existuje, prakticky zaoberá sa poľnohospodárskou činnosťou a nepoľnohospodárskou činnosťou. Do poľnohospodárskej činnosti patrí úsek rastlinnej výroby a úsek živočíšnej výroby. Na úseku rastlinnej výroby družstvo hospodári na výmere Podhorskej oblasti 3365 hektároch poľnohospodárskej pôdy. Z toho obhospodaruje 1865 hektárov ornej pôdy.
V poslednom období sme vyčlenili ornú pôdu, a to 59 hektárov pre súkromne hospodariacich roľníkov, a niektorú pôdu hlavne nám zabrala diaľnica, ktorá sa robí poza obec Široké, to je obchvat, a táto nám zabrala 27 hektárov. Na úseku živočíšnej výroby družstvo má 2100 kusov hovädzieho dobytka, z toho 760 kusov kráv, má 1510 kusov ošípaných, z toho 130 kusov prasníc, má 1300 kusov oviec, z toho 1100 bahníc. Ďalej je to nepoľnohospodárska činnosť. Z tejto nepoľnohospodárskej činnosti družstvo má úseky, ako je úsek opravárstva, úsek investičnej výstavby, najmä na rekonštrukciu budov sa využíva tento úsek. Potom je to úsek práce a služby, kde patrí nákladná doprava, rôzne špeciálne stroje, ako sú budozéry, UDS-ka. Tieto hlavne využívame v terajšom období na obchvate diaľnice, kde sa zamestnávajú tieto mechanizmy. Z tých nepoľnohospodárskych činností stredisko pekárne Široké, kde prakticky ročne napečieme 575 tón chleba a pečiva. Okrem tohto úseku pekárne máme ešte aj spracovanie a výrobu pasterizovaného mlieka v Širokom. Na tomto úseku ročne spracujeme 1 280 000 litrov mlieka. Je to zhruba 80% z našej realizácie. Zbytok ešte dodávame do troch mliekární v okrese Prešov, ako aj v okrese Spišská Nová Ves. Z ďalších nepoľnohospodárskych činností je tu úsek pridruženej výroby, kde spracovávame a vyrábame statorové cievky pre pál Kroměžiš, robíme elektromagnety prevažne pre Jihlavu, motor pál Jihlava. Robíme ďalšie súčiastky rehabilitačné, ktoré sa expedujú do Nemecka pre telesne postihnuté osoby. Sú to rehabilitačné stolíky a robíme aj okenné a dverové závesy. Potom je to ešte na úseku nepoľnohospodárskej činnosti závodné stravovanie. Robíme to v dvoch závodných kuchyniach, a to v Širokom a vo Výťazi, kde tieto momentálne využívame aj na stravovanie strávnikov, ktorí sa podieľajú pri výstavbe obchvatu diaľnice Široké Branisko. Naše družstvo za posledné roky takmer nič neinvestovalo, najmä do strojovej techniky, ktorá je odpísaná na 90%. Tohto roku chceme zainvestovať do kúpy tejto techniky, avšak tá je tak drahá, že prakticky pred dnešnou revolúciou alebo pred rokom 89 sme za tie isté prostriedky mohli kúpiť do družstva 20 výkonných traktorov. Toho roku môžeme kúpiť iba za tie isté prostriedky jeden traktor a prakticky k nemu aj závesné nárade. Z čoho to plynie? Plynie to z obrovských, ak som spomínal, vstupov do poľnohospodárstva, že tie ceny išli neúmerne nahoru a naše produkty v rastlinnej výrobe sa stále pohybujú okolo 350 až 400 korún metra pšenice a zemiaky momentálne predávame po 300 korún. Takže keď spočítam tržby za celé družstvo, ročne to mi činí 12,5 milióna korún. A keď viete, tak jeden kombajn stojí 6 miliónov korún. Takže za tieto tržby by som mohol do družstva, alebo mohli by sme do družstva kúpiť prakticky dva kombajny, ale ďalšie investície už by sme nemohli robiť. Uvažovali ste už o tom, koľko podôb môže mať a zavšaj má pripútanosť k rodnej hrude? Podnikať som začal ešte v roku 1988 na základe povolenia miestneho národného výboru. Na základe tohto povolenia spolu s bratmi ako tichými spoločníkmi sme začali vyrábať limonádu v roku 1989 na jar. Podľa vtedy platných právnych predpisov táto limonáda mala zápornú daň z obratu.
čo v praxi znamenalo, že nám tú daň nemal kto vrátiť. Bolo treba doplatiť ku každej jednej limonáde cirka 30 halierov. Znamenalo to koniec podnikania. Avšak prišiel november a s ním aj nová nádej na zmenu legislatívy. Tak sa aj stalo. Bratom som limo vo vrecuškách nechal a ja som sa pustil sám do prípravy výroby v sklenených vratných obaloch. Pamätám si veľmi dobre na deň, keď bola myšlienka a navštívil som svojho veľmi dobrého priateľa z detstva, Vlada Straku, a spýtal som sa ho: Vlado, poď pracovať ku nám do firmy, respektíve ku mne do firmy, chcem založiť firmu na výrobu limonád. Vlado čudne pozeral a nakoniec ponuku prijal. A tak v novembri v 90. roku naša firma mala prvého zamestnanca. Bolo to veľmi krásne, pretože prvé výplaty aj z daňov z objemu miest som platil z vlastných úspor a bolo to z mojej vkladnej knižky. V 1993. roku sa nám podarilo tu v týchto priestoroch postaviť, na tomto území postaviť nové výrobno-expedičné priestory. To nám umožnilo vybudovať aj vlastné laboratórium, ktoré má za úlohu kontrolu vstupných tovarov, čistotu výroby, hygienu výroby, takisto aj výstupnú kontrolu výrobkov. Výrobky expedujeme cirka do okruhu 100 km od našej výrobne. Ponúkame 9 druhov limonád balených v 1-litrovom obale sklenenom, v tretinkovom sklenenom vratnom obale a takisto v nevratnom obale PET. Naša firma poskytuje pracovné príležitosti cirka 40 občanom našej obce a myslím si, že cez naše výrobky, aj cez našu prácu si obec vybudovala možno dobré povedomie, čo nás všetkých veľmi teší. Na začiatku sme začali vyrábať výrobky pre slovenský nábytkársky priemysel. Postupne sme prechádzali na výrobu pre zahraničné firmy, a to program výroby Markis ako komponenty. V terajšej dobe zamestnávame 19 ľudí. Za minulý rok, za rok 96 sme vyvážali 95% vonku pre firmy do Švajčiarska, Nemecka a šťastie do Francúzska. Ponechali sme si ostatok pre výrobu pre slovenský nábytkársky priemysel. Naša činnosť pomaly sa rozvíja s tým, že začíname rozširovať a dobudováme nové dielne pre kapacity tak, aby sme roztedili výrobný program s tým, že chceme oddeliť prípravu materiálu so skladovým hospodárstvom, potom výrobu, samotnú výrobu v obrábacích prvkoch a montážne práce a expedičný sklad. Momentálne vyrábame asi 150 typov výrobkov ako komponentov pre program Markis. Obec široké je ďaleko od Prešova cirka 26-28 km. Takáto práca je vítaná pre každého občana nášho regiónu. V širokom akoby život vytryskol z chýrneho prameňa ich zlatej studne. Jedným z dôkazov je pohoda, ktorá opantala aj nás pri pohľade na tieto rozihrané deťurence. Symbolizujú budúcnosť obce, v ktorej ich oteckovia a mamičky našli doma robotu. Stalo sa tak pričinením aj viacerých novovzniknutých firiem. Podnikatelia totiž predovšetkým vlastným ľuďom ponúkli výhodné pracovné príležitosti. Vedno s poľnohospodárskym družstvom Branisko poskytujú tunajší majitelia firiem občanom Širokého takmer 500 pracovných miest. Nemusíme zdôrazňovať, že v našich slovenských pomeroch je to výnimočná záležitosť. Pre vyše 2200 obyvateľov je Široké skutočným domovom. Viaceré mestá by tunajším mohli závidieť širokú škálu služieb, rozvinutú obchodnú sieť, ale aj ďalšie možnosti pre plnohodnotný život v tej najrôznejšej podobe. Nevynímajúc zdravotnícke zariadenia priamo v obci.
A vedia o tom aj dievčatá a chlapci, ktorí z rúk svojich rodičov, keď príde čas, preberú štafetu. Tu, na rodnej hrude. Základnú školu v Širokom navštevuje celkom 530 žiakov, z toho na prvom stupni je 170 a na druhom stupni 360. Na druhý stupeň k nám prichádzajú žiaci z obcí Fričovce a Víťaz. Celkové máme 31 pedagogických pracovníkov, 7 prevádzkových, 2 kuchárky a vedúcu školskej jedálne. Škola zatiaľ vyučuje jednosmenne, ale máme tu problémy s priestorami, nakoľko v ďalšom školskom roku je zavedená povinná 9-ročná školská dochádzka. Takže s týmito problémy budeme sa musieť vysporiadať sami. Dobre sa nám darí organizovať takú spoluprácu s malými firmami, sponzorsky, finančne pomáhajú škole. Takisto aj stavebné firmy, ktoré sa podieľajú pri výstavbe obchvatu cesty mimo obce Široké. Pomocou týchto sponzorských finančných príspevkov sme zakúpili didaktickú techniku, počítač a ďalšie veci, ktoré pomáhajú výchovno-vzdelávaciemu procesu. No a v nemalej miere sa úspešne zapájame aj do mimoškolských aktivít a tu hlavne výsledky žiakov v letnom a zimnom biatlone, požiarnických súťažiach, ale aj v rôznych ďalších estetických a kultúrnych akciách. Pod strechou majestátne pôsobiacej budovy obecného úradu v Širokom je v dňoch všedných i sviatočných stále rušno. Veľká sála je neraz dejiskom vystúpení profesionálnych umelcov, ale je scénou plesov a ďalších podujatí. Ani kniha v Širokom nie je žiadnou popoluškou. Presvedčili sme sa o tom v miestnej knižnici. Za svojou obľúbenou knižkou prichádzajú nielen deti. Mohli by sme vás ohúriť tým, koľko majú kníh a koľko ich chcú ešte kúpiť. Toto však nie je rozhodujúce. Dôležitejší je všade prítomný plamienok viditeľne pulzujúceho života. Zrejme, tak trochu inšpirujú aj knihy. Koľko podôb má každodenný život obce na rozhraní Šariša a Spiša, uloženej v lone chrániacich hôr? Jeho neodmysliteľnou súčasťou je aj v tomto konkrétnom prípade šport. Futbalové mužstvo reprezentujúce obec Široké by ste nenašli v žiadnej ligovej tabuľke. Ide vyslovene o amatérov. Na tréningoch sa schádzajú až večer, keď už majú za sebou robotu. Trochu si na loptu prisvietia a hotujú sa na súperov. Ozdobou Širokého sú zberatelia medailí, najmladší šampióni, biatlonisti. Tieto deti sú pripútané k rodnej hrude. Potešilo nás, že nie len pre nich je stále inšpiráciou. A keď dorastú, veria, že bude určite aj ich živiteľkou. V obci Široké s biatlonom sme začali pred zhruba 12 rokmi, asi tak v 85. Vtedy to boli začiatky, že sme v bežky mali ešte prakticky tie kryštálky. No a postupom sa to začalo vyvíjať tak, že sme si to od sponzorov zhaňali nejaké korunky, začali sme si kupovať lepšie výstroj a postupne sme začali dosahovať aj výsledky, nielen v rámci okresu, postupne v rámci kraja a v poslednom období už
v rámci Slovenska ako majstri Slovenska. Máme dobrých chlapcov a dievčatá, ktorí keď končia ten žiacký vek, odchádzajú potom v tom dorasteneckom veku do tých vrcholových stredísk, ako je Dukla Banská Bystrica, Brezno pre juniorskú reprezentáciu dievčat. No a máme tam momentálne dvoch chlapcov, Matúša Goča a Marcela Týmka v Dukle Banská Bystrica a Katarínu Valentinovú v tom Brezne. Tí nám v poslednom dobu urobili najväčšiu radosť, lebo reprezentovali Slovenskú republiku na Dni európskych nádejí vo švédskom Sundsvalle, kde získali ako jediný zo celej slovenskej výpravy bronzovú medailu. V obci pod týmto majestátnym pohorím Branisko v údolí tak ospievanom básňami opísanom našim rodákom Andrejom Zábreckým, v ktorej som ja dostal v roku 1994 dôveru od týchto občanov viesť túto obec po najbližšie 4 roky, sa isto cítim jak doma. Narodil som sa tu, žijú tu moji rodičia, moji príbuzní, moji kamaráti, pravda, aj moji nepriatelia. Je to osud života, nevyberáme si svoju spoločnosť. Jednou pravdou je, že musíme plniť, alebo musím plniť priania aj tých, ktorí mi fandia, aj tých, ktorí ma zatracujú. Myslím si, že funkcia starostu obce v tak veľkej obci s týmito stavbami a dianím, čo sa tu robí, prináša veľké vypätie. Nikdy som nemal tendenciu sťažovať sa. Naopak, hľadal som možnosti, ako poriešiť problémy. Aj keď človek nevždy vyplní prianie občana v tom smere, ak by si on žiadal, myslím si, že mal by ostať v očiach každého ako človek, ktorý je nezávislý a ktorý chce, aby obec napredovala. Pre tých, ktorí budú pre našou obcou prechádzať, by som mal takúto prosbu. Zastavte sa v širokom a obdivujte jeho krásy. Tí, ktorí pôjdete raz pomimo obec, zajdite k nám. Nájdeme vždy pre vás kúsok vo svojom srdci, kúsok v našich útrobách obce. Nájdeme pre vás kultúru z tohto regiónu. Zoberieme vás za svojich. Na záver by som chcel povedať iba jednu myšlienku. Bolo veľa veľkých, ktorí sa tu narodili. Väčší budú tí, ktorí dokážu pre túto obec niečo spraviť. Ja sa chcem týmto rátať a vyzývam všetkých, ktorí mi chcú v tomto pomôcť. Pusti ma na rodné stráne, kde žito siali otcové dlane, kde brázdu k brázde kládol, kým večný sen na oči nepadol. Pusti ma na rodné stráne, na kopce, kde kedy zdávno pásaval som ovce a z role žencov žníc velebná pieseň z duše mi vyháňala žiaľ i tieseň. Pusti ma do starých topolov tôní, kde snivým devám srdce láskou zvoní, kde starenky k modlitbe ruky zložia, kde do srdc detí matky lásku vložia.